sme sa pred pár týždňami dozvedeli, že pražské Expo Reshoper a varšavské Expo sú deň po sebe, tak sme vedeli, že to bude riadna výzva, ak sa chceme zúčastniť obidvoch. Ale čo by sme my nezvládli, takže našim cieľom je stihnúť dve expa za 48 hodín. Tie prípravy začali už dávnejšie, ale dnes je pondelok, kedy balíme všetky veci a chystáme si ich, aby sme zajtra už mohli iba dať všetko do autobusu a vyraziť. Takže poďme na to. Tak my sme dorazili do Prahy a už sme pred veletrhom, kde sa chystáme postaviť stánok. Počasie je tu výborné, takže z toho sa tešíme a ideme na to. Tak, paráda! Sme ubytovaní, máme takúto krásnu izbu a stánok je postavený, takže vlastne najväčšia úloha dnešného dňa je hotová. Všetci sme veľmi hladní, takže musíme nájsť miesto, kam sa pôjdeme najesť a tým vlastne započneme našu voľnú zábavu v Prahe. Tak je to tu, deň číslo 1, my sa nachádzame v Prahe v Letňanoch a začína práve Reshoper, takže sme plní energie a tešíme sa na všetkých, ktorí za nami prídu a uvidíme, ako to pôjde. Aj druhá výprava z našej firmy, ktorá prišla dnes a súčasťou je aj Vito. A ja by som chcela vedieť, ako sa ti tu dnes páči. Ty si na Reshoperi druhýkrát, tak videl si nejaké zaujímavé stánky? Jo, videl som stánky zaujímavé z pohľadu designu, kde vidieť, že sa posouvá celá e-commerce scéna česká a slovenská. Toto mi připadá zatím nejvíce zaujímavé. Je to neuveriteľné, ale naše prvé expo máme za sebou a nachádzame sa na letisku v Prahe, kde nám za 2 hodiny ide let do Varšavy. Pravda je ale taká, že zatiaľ to vyzerá trošku napínavo, pretože náš hlavný člen, Anet, je zatiaľ v zápche pred Prahou a je jediná, kto z nás vie hovoriť po poľsky. Takže uvidíme, či to stihne a držíme si palce. Dobré ráno, my sme vo Varšave. Ahoj, Anet. Ahoj. No, aké bolo tvoje cestovanie? Podařilo sa nám to. Cesta byla zvěrná, moc druhá do Prahy, ale jsem nakonec to stihla. Taxikář, pan byl výborný, zdravím pana Pavla. Ale sme tu, tešíme sa a vlastne za chvíľku ideme stavať náš stánok, pretože dnes sa už bude konať expo vo Varšave. Veci tu máme. My sme pripravení a tešíme sa na celý deň. A zdravíme z Expo za chvíľku. My už sa blížime do finále a práve beží posledná hodina na Varšavskom Expe. Myslím si, že už sme trošku unavení po tých dvoch dňoch, ale stále pozitívne naladení. Marek, aká je to skúsenosť mať za 48 hodín dve takéto obrovské akcie? Je to, musím povedať, že je to zaujímavá skúsenosť, bolo to ale veľmi náročné, ale bolo to fajn. Dal by si sa na to znovu? Kľudne by som sa na to dal znova. Je to až neuveriteľné, ale dnes je piatok a je to posledný deň našej výpravy. Už sme v autobuse, práve sa vydávame na cestu do Brna.
A vlastne to je všetko, priatelia. Zvládli sme to, zvládli sme dve expa za 48 hodín. Myslím, že sme stretli veľa zaujímavých ľudí. Obidve to boli veľmi vydarené akcie a uvidíme, vlastne neuvidíme, my vieme, kde sa na budúce uvidíme. Na Mergado Feste, takže dúfam, že sa všetci dorazíte a budeme sa tešiť. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like. Ak chcete byť upozorňovaní na nový obsah, dajte nám odber. A ak chcete vidieť viac našich videí, pozrite na www.mergado.sk alebo cz/tv.